Keby nehejzol, tak zomrie hladom. Musí si pohriť. No, vysadíš ma na tú kurvu arabskú. Oci, poďme! Daj toto Ďuro, daj toto mňa dole, lebo ho zabijem. Zbytka televizore. Ona sedí na mojom koňovi. Hidalgo. Hidalgo je Hidalgo. No taký zeleno-modro. Na tej púšti, čo išli, nie? Počkaj, je to trochu. To si pamätám. Počúvaj, ty ma oné, camera. Ty nerosom mňa camera, Zajtra bude Camera. Camera ma zachytila, camera. A keby som to rozbehol, tak to ošbra, a toho koňa. Idem. Kamera, stojí, klapka. A potom pohotovo. A potom Ďuro Ramaj v rece. Ďura nehaj, lebo ten šofér je do Brezna. Presne, do Brezna. Ďuro ho nepije, šofér do Brezna. A opäť na pačke. Hospoda musí spraviť 40 minútovku. Al Pacino jede. Paľo Kocúr. Al Pacino. A idem, dále. Tvrdý ksicht, pištole. A ty si bol kde môj, nehaj? Jožko, urobím ti ešte. Ja mu, lebo on ti je lašný. Urobím ti ešte. Ja som mal krčo už hore tým kopkom. Od hladu. A čo si kone nezarezal? Urobím ti ešte. Napálen vám Idem tam. spraviť. U jazola zober tam ten nástroj. A ty má veľký bumper. Tá sa zvrtný, hej. No dobre, horu som podpálil, môžem to ísť domov. Čau, dobre, ďakujem.